Bayern Mnichov zažil v minulej sezóne najúspešnejšie obdobie od roku 2016, kedy získal rovnako ako v minulej sezóne nemecké double za výhru v pohári a Bundesliga. Paradoxne najúspešnejšia sezóna posledných rokov bola však sprevádzaná veľkými otáznikmi nad výkonmi nemeckého celku. Dôvod bol jasný. Vyhorenie v Lige majstrov. Sice so silným Liverpoolom, no všetko to bolo sprevádzané aj obrovským poklesom vo výkonnosti v domácej súťaži. Bol z toho titul, to áno, ale dominancia, na ktorú sme boli zvyknutí, zrazu zmizla. Čo uvidíte v dnešnom videu? Pozrieme sa na zmeny v kádri Bayernu, na situáciu v klube, budeme sa venovať novej posile Kutíňovi a ukážeme si aj možné varianty zostav do ďalších zápasov Bavorského celku. Moje meno je Vilko a vítam ťa na kanáli Fotbal Netradične TV. Ako som už v úvode načrtol, minulá sezóna bola pre Bayern zlomovou, na ktorú musia v tomto prestupovom období dostatočne zareagovať. Urobili tak, postačí príchod Kutíňa, ako budú nastupovať v novej sezóne? Pozrime sa na to. Už príchody a odchody pred minulou sezónou mohli naznačiť možný problém, no len málo kde by sme sa dočítali, aby niekto predpovedal možný zostup Bayernu. Dôvod bol jasný. Neskutočná dominancia za posledné roky nám možno všetkým trošku zalepila oči. No keď sa na to pozrieme s odstupom času, tak odchody hráčov ako Douglas, Kosta či Arturo vydal sú citeľné straty. Samozrejme prišla aj náhrada v podobe Gorecku, ktorý mal nahradiť práve Vidala no Douglas ostal nenahradený. A tu začína možno prvý, stále aktuálny problém Bayernu – krídelníci. Aj keď Costa nejak fantastickú sezónu neprežil, rolu hrala úplne iná vec. Robben s Ribérym. Jeden z najlepších ofenzívnych tandemov posledného obdobia a dosť možno jedna z najlepších krídelných dvojčiek futbalovej histórie. Skrátka vždy stávka na istotu. No čaká, že to budú v minulej sezóne ťahať práve títo dvaja velikáni, mohol len málo kto. Veď Arien začínal sezonu ako 34 ročný, Ribery ako 35 ročný. Presne tak to aj vyzeralo. Komana, ktorý mal na túto dvojicu, sužovali zranenia a vznikol prvý problém. Tým druhým bol odchod Jupa Heinkesa, ktorý dokázal vždy predvádzať krásny, efektívny futbal. Nahradil ho pomerne mladý, trofiami neovešaný Niko Kovač. A aby toho nebolo málo, z ničoho nič padla jedna z najlepších stoperských dvojíc. Boateng a Hummels. To by ale čakal málo kto, ale len málo kto by sa na to ešte aj pripravil. Do toho návrat Noéra po ťažkom zranení a nejako si človek uvedomí, že tá situácia v minulom roku nebola nejako jednoduchá. Prestarnuté hviezdy, nečakaný pás stoperskej dvojice, nový manažer s novými praktikami, štýlom, no proste veľké zmeny. Aj napriek tomu z toho bola najlepšia sezóna za posledné roky, no zhodneme sa, že to na ihrisku nebolo optimálne. Za čo treba určite pochváliť Bayern bol úvod prestupového okna. Posily v podobe Hernandeza a Powarda hovorili jednoznačne o tom, že manážer a aj vegenie si uvedomujú nedostatky svojho týmu. No úprimne, ak by ich nevideli, asi by tam nemali čo robiť. No sú kluby, kde nemáte práve krídlo 10 rokov, a aj tak sa s tým nič nerobí. Čiže určite je to pozitívne. Všetci však chceli a čakali viac. A to najmä kvôli slovám Uliho Hönesa. Ďalšie leto priniesie najväčšie investície v histórii Bayernu. No a prestupy Powarda a Hernandeza už ten rekord prakticky vyrovnali keďže obaja hráči stali dohromady 115 miliónov eur, no a Bayern investoval najviac 116 miliónov eur pred sezónou 17-18. Čiže áno, čakali sme viac ako len príchod dvoch hráčov, dvoch výborných hráčov. Pavard patril v trapecom sa Štugarte k najlepším stopérom ligy, no a Hernándezova cenovka, ktorý sa stredal medzi ľavým bekom a stopérom, určite nie je adekvátna, ale je to hráč, ktorého potrebovali. Jeho výkony žiaľ ešte nemôžeme súdiť, pretože v prvom kole ani v superpohári nehral, Čiže ako sa tieto posily uchytili, budeme môcť súdiť možno s odstupom času, no sú to správe nákupy z hľadiska pozície. Nekonečné ťahanice s Leroyom Sanem zbudzovali jednak obrovské rozhorčenie z toho, že sa to ťahá a ťahá, no na druhú stranu boli všetci nadšení, pretože záujem bol fakt reálny, a ako koncu to vyzeralo ako deal done. Prišlo však zranenia a prestup saného tak zrejme padne, čo je obrovská smola, pretože získať saného schopného zahrať vpravo aj vľavo na top úrovni to by bol nákup roka. No z toho padlo a prišiel Univerzál Perišič, ktorý však určite nevyrieši problém Bavorov. teda minimálne nie ten v základnej zostave. Perišič nie je rozdielovým hráčom, nie je to ani hráč, ktorý má potenciál stať sa novým Robénom alebo Ribérim, na to zabudnite. Jeho úlohou by malo byť prioritne rozšírenie kádru Mníchovského celku. Stačí sa pozrieť na lavičku zápase s Dortmundom v superpohári. Ulreich, Hoffmann, Pauart, Arp, Davis, Singh, Johansson, Sanchez. No čo k tomu povedať dvaja brankári, jedno miesto voľné a do ofenzívy snahe zmeniť priebeh Rím mohol Kovač poslať maximálne všelijakého Renata Sancheza, ktorý už dokonca z klubu odišiel, mladúčkého Alpa so Singham, či ešte mladšieho Davisa. Aj preto sa zdá byť nákup Perišiča neúplne odveci voľbou. Možno z lavičky zvrátiť priebeh zápasu, Perišič vie hroziť výškou a zamestnať tak obráncu supera, po prípade byť stále dobrou voľbou do protiútokov a to aj napriek tomu, že má už 30 rokov, je ešte stále dostatočne rýchlym a priamočiarým hráčom. Druhým plusom je jeho wargrade a schopnosť poctivého bránenia, keďže Perišiča si určite viem predstaviť ako wingbacka v trojčlennej obrane. Takže skvelá voľba na bránenie výsledku a zodpovedné si plnenie práce. Hráč, ktorý sa hodí. No a ak má byť druhou voľbou na prestupovom lístočku Kovača s Zasanem, tak to je veľký problém. Diametrálne odlišní hráči, na úplne inej úrovni, kým sa nedokáže sám od seba vyhrávať tie najväčšie zápasy, Perišič vie byť tak maximálne dobrou voľbu z lavičky, po prípade hráč na menších súperov. Aj preto si myslím, že by sa Bayern mohol poobzerať po poriadnom krídelníkovi. Áno ďalšom. A to je napriek tomu, že máme v týbe Gnabryho, Komana, Millera, ktorého dávajú na krídlo Davisa a Perišiča. Ako si to predstavujem? Top krídlo, ktoré by malo istý základ. Ako druhá voľba jeden z dvojice Gnabry Koman. Miller ako alternatíva na post útočníka, druhého útočníka, ktorý by prevzal post desiatky a alternujúci na oboch krídlach. Davis by mohol odísť hostovať do Nemecka. Kvalitu na to má, väčšina nemeckých klubov hrá pekný futbal, snažia sa hrať, nie sú to nejaký v úvodovkách kopita ako v anglickom Barnley a ofenzívny hráč potenciálu Davisa by mohol ísť výkonnostne hore. Celé by to mohlo vyzerať nejako takto. Levá jasný útok, ako alternatívy Miller a Arp, na naľavo, Gnabry napravo, Koman a Periši schopní alternovať na oboch krídlach. Nie až tak zlé. No bez posíľ je to o dosť horšie, Nehovoriac o náchylnosti na zranenia u Komana. Hrať veľký zápas ofenzívou Perišič, kutyňo Miller v útoku z Levom, to asi veľmi nechceš. A nie je to žiadny science fiction. Gnabry vynechal v minulej sezóne len 4 zápasy, no ešte rok dozadu to bolo 12 Bundesligových zápasov. No a Koman je chlap sám o sebe. V minulom ročníku 13 Bundesligových zápasov out, rok predtým rovnaký počet zápasov, no a ešte o rok predtým 11 zápasov out. To je skoro tretina lígy. Nehovoriac o množstve zápasov v pohároch a Lige majstrov, kde už logicky niekde s plným tímom rastie únava oklešteného kádru a problémy sa nabaľujú. Aj preto znie odpoveď jasne. Bayern potrebuje top krídlo a som trošku prekvapený alebo možno sklamaný, že Bayern nezískal Lozana, poprípade Malcoma alebo iného dostupného krídelníka, možno PPH. Každý jeden z týchto troch futbalistov by bol možno aj prvou voľbou na jedno krídlo, hoci ktoré. Gnabry je univerzál, Coman je lepší zľava, čo je ideál. Nejde to Komanovi, dáš Gnabryho naľavo a napravo pustíš Pepeho. Nejde Gnabrymu, máš Pepeho. Alebo ďalších šikovných technicky vyspelých futbalistov. Sané by bol totálny úlet, ale verím tomu, že majú aj záložný plán a že ním nebol Perišič. No a taktiež dúfam, aby mali ešte dosatok času na kúpu nového krídelníka. Perišič nerieši situáciu. Možno iba v prípade, že Koman vydrží. No aké sú šance? Ja by som si teda nevsadil. Je to príliš veľký hazard. S ligou, pohárom a aj ligomajstrov. Poďme ale na Kutíňa, o ktorom malo byť pôvodne toto video a ja som už na druhej worst strane a ešte som ho prakticky ani nezmienil. O detajloch jeho prestupu sme si povedali v piatkových vilkovinách a tak sa vrhneme na iné veci ako na cenovky a citáty. Pri pozraní prvého kola Bundesliga, kde Bayern nastúpil v tejto zostave, som si hovoril jednu vec. Thiago je neskutočný hráč. Na lopte fantastický, prakticky každá akcia začínala od neho a z hĺbky pora to skvelé organizoval. Fakt neskutočné, ako to diriguje. Sice to nie sú finálne prihrávky, Tiago nevytvoril ani jednu šancu, ale pre prechodovú fázu sú to neoceniteľné prihrávky, ktorými robí zápas. No ako náhle dáte na desiatku Millera, nemôžete čakať 4 vytvorené šance na zápas. V zápase s Hertou vytvoril Miller iba jednu šancu. A áno, síce Millerové štatistiky za posledné roky, čo sa týka šanci, sú fajn, no väčšina aj v minulej sezóne prišla prevažne z krídelných priestorov. Miller nie je klasický tvorca hry. Gorecka taktiež nie. A preto keď po zápase oficiálna stránka oznamila príchod Kutíňa, povedal som si, že to dáva viac než len zmysel. Ale opäť tu je veľký otáznik. Nie, nie je to forma Kutíňa ani nič podobné. Opäť sa dostávam k tomu, čo hovoríme non-stop dokola vo videách alebo v rozkecáno. Treba len veriť, že Kutíňo nie je variant za Saného a že sa Kovač nebude snažiť o nejaké podobné nezmysly ako robil Valverde. To by si veru nepomohol. Tak snáď sa s touto variantou vráta len v najkrajnejšom prípade. Ako by ale mohla vyzerať zostava Bayernu s Kutíňom? Prvé dve varianty, ktoré vám okamžite napadnú, je rozostavenie 4-2-3-1 a to druhé okamžite 4-3-3. Ak sa pozrieme na 4-3-3, tak tam by Kutíňo mohol prebať pozíciu ľavého stredného záložníka, kde by mohol hrávať s Tiagom a Tolisom. Kutíňo by bol hlbšie v poli a vypomáhal by Tiagovi s tvorbou hry. Už by to nemuselo byť všetko len na ňom a kreativita by sa presunula aj o čosi vyššie v strede pola a nielen na krídla, ktoré práskajú centr do 16 s novým krídelníkom by to bolo ešte krajšie, ale pracujeme s tým, čo máme. Druhý variant je 4-2-3-1, kde si kutíne dáme o čosi vyššie, tí ako s dokážu úplne s prehľadom ubehať dvojčlenú zálohu, čiže úplne načil. chill. Za mňa sú tieto dva varianty jednoznačne najlepšími možnosťami pre Bayern. Nechýba golový inštinkt, podpora od krajných bekov a ich skvelé centre, schopní krídelníci, ktorí sú však náchylní na zranenia a kvalitný stred poľa. Skvelé vyskladané, najvyššie s peknými alternatívami na lavičke ktorá by mohla vyzerať ešte lepšie, ak by bol v týme nový ofenzívny hráč a aby som nezabudol, tak aj nový krajný obranca. Ideálne nejaký Danilovský, Rafiňovský typ, ktorý dokáže zahrať obstojne na oboch stranách obrany, ale nemá na základ aj s tým spokojný. V prípade núdze vie ale adekvátne nahradiť neohrozenú dvojicu a laba kýmich. Taktiež dôležitý nákup, ktorý by v Bavori ešte mali urobiť. Tretiu formáciou bude tá, s ktorou Kovač naštartoval Frankfurt a bol ňou známy aj toto prevedenie si viem predstaviť v Bajerne, ale nemyslím si, že je úplne správne, no pri prípadnom zranení Komana sa to teoreticky môže aj objaviť. Alaba alebo Hernández ako ľavý stopéry, dvojica k nemu v podobe Zileho a Pavarda. Kým ich ako pravý wingback je dosť otázny, chýba mu rýchlosť, no s tými centrami to vie vykompenzovať, ale určite by nebol tak vo vode ako Perišič a dávať zase na opačnú stranu Perišiča a Alabu na wingbacka je možno tiež fajn možnosť, ale Kimich je za mňa až príliš dobrý na to, aby sedel. Tret v podaní Thiago Coutinho Toliso a v útoku dvojka zabíja leva a ťahový Gnabry. Nie je úplne ideál hlavne na pozícii druhého wingbacka a zabití jedného z trojice Kimich Alaba, Hernández, ale ako možnosť a variant prečo nie. Po prípade skúsiť dať Kimicha ako pravého stopéra, uvoľniť miesto Perišičovi napravo a naľavo nechať Alabu. Aj to je samozrejme možnosť a možno aj tá najlepšia z hľadiska využitie trojice Hernández, Alaba a Kimich posagenie Powerda by nebolo až takým riechom. Dajte vedieť dokumentu, komentu, aké prevedenie 3-4-1-2 sa vám páči najviac. V prípade kúpy ofenzívnej alternatívy na ľavú a pravú obranu napadne ma taký dalotovský typ, by pozíciu wingbacka mohla zvládnuť aj nová poschila do obrany. Najlogickejšou voľbou je však neopustenie od klasíky Bayernu a hrať so stredovou po prípade dvojicou, s Kutyňom ako najofenzívnejším hráčom. Tak z neho dokážu urobiť opäť jedného z najlepších záložníkov na svete. V oboch zápasoch v Bayernu sme mohli vidieť vysoký pressing Bayernu, a Coutinho je na tento herný štýl určite lepším hráčom ako bol James Rodriguez, ktorý možno je a vždy bol produktívnejším, no určite nie je platnejším hráčom do moderného futbalu. Prestup Coutinho preto hodnotím viac ako pozitívne. Presadí sa podľa vás tento brazličan v Bundesliga? Napíšte do komentu. Ja sa s vami už pred dnešok lúčim a vidíme sa pri ďalších videách. Nazdar.